piatok 17. decembra sa zišli na kontrolnom dni stavby zariadenia pre seniorov na Vyšnom Konci, zástupcovia mesta, zhotoviteľa a projektant. Zhodnotili aktuálny stav prác pred zimnými mesiacmi. V podstate ten dielčí harmonogram, ktorý sme si vytýčili na to obdobie do zimy, aby sme tú stavbu zavreli a urobili to najdôležitejšie, tak bolo splnené, je urobené. No dnes samozrejme sa budeme zaoberať tým, že ako budeme pokračovať od januára, lebo predpokladáme, že vy asi cez Vianoce nerobíte, nerobí nikto. To znamená, že práce by niekedy skončili, keď dorobíte tam ten veniec hore ešte, hej? Či čo to je? To je atika, hej? Takže tá atika sa dorobí, tu najšie sa dorobia okná, čo je potrebné, no a myslím si, že na začiatku januára sa budeme musieť dobre poradiť, pretože máme tam ten termín ukončenia stavby taký kritický a tie niektoré práce sa nebudú dať robiť v zime, to všetci vieme. Sú technologické postupy, ktoré vyžadujú, aby teploty boli určite nie minusové, ale plusové a najmenej plus 5 a viac. Takže to potom sa budeme musieť poradiť, ako to spravíme, budeme aktualizovať harmonogram a budeme to riešiť s riadiacím orgánom, aby sme teda úspešne dokončili toto dielo, teda to je naprojektované. Dneska by sme mali ešte pripraviť fakturáciu, predpokladám, že je pripravená, to znamená, že to skontrolujeme. Podmienkou je, že faktúra sa môže vystaviť, až keď je prestava na štvrtina zostavy, teda 25%, to by malo byť. My sme to zatiaľ priebežne konzultovali cez počítač, takže sme si to odkontrolovali, teraz si to fyzicky. No a pokiaľ by bolo všetko splnené, ako má byť, tak by sa faktúra vystavila a predložila na preplatenie, ale preplatenie bude samozrejme až v budúcom roku. Zas podľa pokynov riadiaceho orgánu, no, takže tam, kedy sa otvára pokladňa na to. Za seba môžem povedať, že sme spokojní zatiaľ s priebehom prác, že skutočne tie práce, ak ste spomínali, idú v zmysle harmonogramu. Všetky tie potrebné roboty, čo sme potrebovali, sme do toho zimného obdobia, do tých mrazov sme si to stihli zrealizovať. A čo sa týka ďalšieho postupu, to si zvolíme, už potom sa poradíme, pôjdeme dole do námestského úradu a tam sa dohodneme, akým formou to budeme ďalej pokračovať. Vieme o tom, že všetko musíme spoliť tak, ako je v požiadavkách, ale sú aj nejaké riešenia, ktoré môžeme využiť, aby sme ten termín aj dodržali, ale aby aj tie technologické postupy boli v tých časoch, keď ich treba, aby sa realizovali. Tak ja vám zatiaľ chcem, keďže sme už aj v vianočnom období, chcem vám všetkým poďakovať za to, čo ste teda ešte raz odviedli a chcem vám popriať, aby ste prežili veselé Vianoce v kruhu svojich rodín, aby všetko dobre do nového roku, hlavne pevné zdravie, aby sme všetci mali, čo sa tu nachádzame, aj pracovníci a tak ďalej, aby sme naozaj mohli zase pokračovať, keď nám tie podmienky poveternostné budú vyhovovať. To je z mojej strany asi všetko, ešte raz veľmi pekne ďakujem.